Pracovníci Červeného kríža pripomenuli verejnosti Svetový deň Červeného kríža. Ten sa oslavuje pri príležitosti narodenia zakladateľa medzinárodného hnutia. Jeho cieľom je chrániť životy, zdravie, dôstojnosť a znižovať utrpenie ľudí v núdzi následkom vojen či rôznych katastrof. Do parku Martina Kukučína prišli zdravotníci, ktorí vyzývali ľudí, aby si vyskúšali, či vedia poskytnúť prvú pomoc. Pri Červenom kríži sa pristavovali nielen dospelí, oživovanie si na figurínach vyskúšali aj deti. Ma tešia aj títo žiaci, ktorí sú tu na, dozvedeli sa o tejto akcii, prišli vlastne sem len kvôli tomu, aby sa o prvej pomoci dozvedeli z Klína. Sú zo základnej školy z Klína, takže sme veľmi radi, že u mladých sa prebudza záujem o oblasť poskytovania prvej pomoci. Zamestnanci, ale aj dobrovoľníci z Červeného kríža vysvetľovali, ako správne resuscitovať. Na figuríne tiež ukázali, ako pomôcť človeku pri dusení tzv. Heimlichovým manévrom. Cirkevná škola v Dolnom Kubíne počas uplynulého týždňa hostila zahraničných študentov z programu Erasmus. V rámci tohto projektu oboznamovali dolnokubínski študenti približne 30 žiakom z Litvy, Rumunska či Španielska zvyky, ktoré sa viažu so svadbou. Počas týždňa si pre nich pripravili viaceré workshopy a aktivity, ktoré súviseli s prípravou na svadbu. Vyrábali pozvánky, približovali tradičné slovenské jedlá podávané na svadbe, no nechýbala ani ukážka svadobnej odobierky. Tu zahraničným študentom napokon na cirkevnej škole predviedla spevom či tancom folklórna skupina Čečina z Veličnej. Momentálne je tu 30 osôb, ak to tak môžem povedať. Z každej krajiny je približne 5 žiakov a dvaja alebo traja učitelia. A sú nadšení z toho všetkého, aj z prívetivosti ľudí, aj zo žiakov, aj zo školy, takže vlastne vznikli také priateľstvá do budúca a predpokladám, že to nie je posledný projekt, ktorý spoločne tieto krajiny a školy medzi sebou robíme. Zahraniční študenti mali možnosť poznať aj región Oravy. Navštívili Oravský zámok aj Trstenú, kde si vyskúšali výrobu trstenskej keramiky. Do základnej školy Janka Matušku prišiel v stredu 10. mája spisovateľ Dávid Králik, ktorý predstavil svoju novú knižku s názvom Tukan, ktorý túžil letieť. Aj táto knižka je príkladom toho, že hoci je určená pre detského čitateľa, dokáže sa dotknúť aj dospelých. Pre deti si tiež pripravil akčnú hodinu čítania, aby objavili, že kniha nie je len súbor textov a obrázkov. My tu trošku aj kreslíme, aj čítame, aj počúvame, aj sa hýbeme, aj robíme s nejakými coachingovými otázkami, aby si tak uvedomovali, že kto sú a v čom sú výnimočné, lebo o tom je tá knižka, ku ktorej je táto beseda. Súčasťou knižky je aj kartička s každodenným menu. Je zložené z otázok, ktoré sa môže každé dieťa ráno spýtať samé seba a večer aj nájsť odpoveď. Okrem toho, že je Dávid Králik spisovateľ, tak je aj učiteľ a naplno sa venuje práci s učiteľmi ako coach a mentor.